štěstí. Mužka jednou zlata. Co je klíčové? Být důležitý. A věřím, že vy jste důležitý. A my? Áno, tak dnes v pomerne ľahkom zápase s Francúzskom sme vás videli v skvelých šanciach aj v jednom takom úniku. Na čo ste mysleli pri tom úniku? Tak určite sme sa snažili, ja som sedel síce chvíľku na lavičke, obzeral som si čepel, keď zrazu na mňa tréner zapískal, že poď na ľad, tak vyštartoval som, že k nohe poď, tak snažil som sa k tomu puku prebiť a prišlo to, ale zrazu ma narazili na mantinel a myslel som pri tom na rodinu trošku a bolo to ťažké, ale budeme sa snažiť aj na budúce určite. Slovensko útočí, strieľa!